Pri otváraní zásielky treba postupovať opatrne, aby sme nožom nepoškodili bariéru. Ako môžeme vidieť, balíček obsahuje pumpu s hadicou na nafúknutie a samotnú bariéru. Pre nainštalovanie bariéry do otvoru je potrebné si najprv predfúkať vrchnú komoru. Otvoríme ochranné krytky. Skontrolujeme ventil, v ktorej je polohe. Môže mať polohy 2. Ak je zatlačený, vzduch sa bude vyfúkovať. Takže ho musíme mať v polohe, kde je vysunutý. A následne môžeme nainštalovať hadicu na ventil vrchnej komory. Keďže pumpa má 2 výstupy, dbáme na to, aby sme použili výstup na nafúknutie, pretože opačný výstup slúži na vyfúknutie. Predfúkame si komoru. Keď máme komoru predfúknutú, môžeme ju osadiť do otvoru. Musíme dbať hlavne na to, aby 2 voľné pásy, ktoré môžete vidieť, sa dotýkali zeme. Pri osadzaní bariéry do otvoru sa nebojte použiť väčšiu silu, je to na to stavané. Hlavne, aby to bolo vložené správne. Následne si môžeme dofúkať vrchnú komoru na požadovaný tlak do hodnoty 13 PSI alebo 0,89 baru. Ak vám fúkanie už ide ťažšie, vysunieme červenú krytku a budeme nafúkovať komoru len smerom nadol. Môžeme zavrieť ochrannú krytku a budeme pokračovať pri fúkaní spodnej komory. Uzavrieme ochrannú krytku aj na spodnej komore. A ako môžeme vidieť, priestor je kompletne vyplnený, bariéra je veľmi pevná.